Tak prišli sme sem s jasným cieľom a to bolo získať 3 body a pred tým derby sa usadiť na druhom mieste, čo sa nám podarilo. Myslím si, že zaslúžene výkon sme podali, myslím si, že fajn, dodržiavali sme, čo sme mali a pretavili sme to v dobrý výsledok, takže spokojnosť. Čakali ste, že to až takto hladko pôjde, lebo Trenčín si nepracoval tak na žiadnu šancu? Nepovedal by som, že sa to rodilo hladko. Sice nemali možno nejakú šancu, ale držali loptu, boli kvalitní na lopte, čiže sme si museli počkať na svoje šance. Museli sme veľa behať bez lopty, stalo nás to veľa síl, ale myslím si, že sme si to odbojovali a ako hovorím, že sme si to zaslúžili. Piatý zápas po sebe v lige ste nedostali od Trenčína gól, takže asi to znamená, že viete na nich sa vparať. Tak pamätám si obdobie, kedy nám práve že nesedel tento súper a odtedy sme sa asi poučili a odtedy nám to proste sedí. Dal si svoj druhý ligový gól, asi ťa to teší, že si sa konečne presadil. Hej, tak som veľmi rád, že som mohol pomôcť tomu tímu, hlavne tým gólom a som len rád a dúfam, že takto to bude pokračovať na takýchto dobrých výsledkoch. Na disku bol aj Maťo Škrtel, tvoj bývalý parťák. Zdá sa, že si sa v tých súbojoch osobných, ale aj koniec koncov v tých štandardkách, čo to od neho naučilo? Tak určite nie, len ja. Každý sme sa mali čo od neho naučiť, ale jasne, bol to veľký prínos, že som mohol hrať po jeho boku a ešte lepšie, že bol dneska v tribúne. Spomínal si tú tabuľku, je neúplná, ale ste na druhej pozícii, takže najväčší zápas o týždeň. Takže parádne ste sa naladili, čo hovoríš na aktuálne Slovan? Práve to bol ten zámer toho, že by sme chceli vyhrať, že by sme chceli byť na tom druhom mieste, nech to derby je aj väčší náboj, nech príde viacej ľudí. Slovan, vieme o tom, že hrajú teraz anglické týždne, čiže majú toho dosť, budeme sa dobre na nich pripravovať a verím tomu, že si to dobre rozdáme. Potom v šťastnom zápase v Ružom Berku aj ste niečo zmenili počas toho týždňa? Zmeniť nezmenil, takto, je to rozličný súper Trenčín a Ružom Berok, čiže tá príprava určite bola viac špecifická na ten Trenčín, čiže určite tie veci niektoré z hľadiska taktického sa zmenili. Ale inak sme nemenili nič, stále sme si hľadeli to svoje a išli sme si za výsledkom. Čo sa týka toho gólu, nacvičený signál s Procházkom, alebo skôr taká tvorivá improvizácia? nacvičovali sme to, som rád, že to takto vyšlo a tak fakt len môžem povedať, že som len rád, že to vyšlo. V každom zápase zatiaľ ste dali gól ako tým, takže teraz vás čaká ten Slovan, ktorý zase má najlepšiu obranu, druhý najlepší útok proti najlepšej obrane, takže pre obrancu, čo z toho vyplýva? Tak verím tomu, že to bude dobrý zápas, že to priláka ľudí a že to bude výborná reklama na slovenský futbal.